Tebe musia chýbať, povedzme, aj spolužiaci, nie? Tá partia bezstarostných ľudí, že si ten športujete, zabávate sa a ty teraz vlastne si veľmi málo s týmito deckami, hej? Ešte to, že som vlastne aj na intráku, tak to je už úplne také, že musím ísť doma a vlastne neviem, čo sa deje. Nechodím nikde ani vlastne do spolužiaci nikde. Tvoja sestra, že má rada reperov? No, celkom. Ale už oslavovala 18-ku. Ešte nie. Už je na ceste ego. Wow. My sme nalanárili všetkých jej spolužiakov. Poď tam vyskočiť. Lievkina oslava sa bude konať tu, v tomto hoteli v Banskej Štiavnici, ale pozor, nebudeme oslavovať len dve sestry. To 19-ročná dievča, čo sa na mňa usmieva v bielej košeli, to je pani učiteľka. Môžem na chvíľu k vám? Ja som Lievke povedal jedinú vec, že ideme oslavovať 18-ku, ktorú mala pred pár dňami, ale netuší, že tu budete vy. O to viac sa teším na stretnutie s vami. Ja si teraz ešte idem skontrolovať darček pre ňu a potom sa presunieme vedľa do miestnosti, hej, kde nás čaká jeden strašne dobrý koncert. No a tým veľkým prekvapením pre Liviu bude ego. Som rád, že si tu. Veľmi sa teším. Táto Livia, ona teraz oslavuje 18-ku a spolu so svojou sestrou vlastne úplne v takomto, že nedospelom veku sa starajú o malé dieťa. Vieš si predstaviť sám seba? To si neviem asi predstaviť úplne dobre. Ja som bol taký trošku rozbehnutý iným smerom, alebo som sa hľadal ešte, alebo čo. Ale babi majú v sebe tú sílu. Možno ja to vidím na mojej manželke, že oni vedia sa pre to dieťa obetovať úplne celé. Takže je to ale hodné cenenie. Ja by som sa nemohol odostať v darčekovom balení? Kľudne. Pozri sa. Daj mi svetla. Fajn, ideme na to. Ja viem, že tu robíš šašničku na druhej strane. Teraz tu budete ako vzácni hostia, ale ten najvzácnejší si ty. Lebo je to pre teba. Livy. Nádych. Za nás všetkých prajem ti veľkú zodpovednosť a veľkú vieru, že zázraky sa dejú. Livy, ja viem, že vy proste potrebujete teraz možno nejakú opatrovateľku, aby si ty mohla chodiť do školy, to znamená, potrebujete na to peniaze, tak ja ti chcem odovzdať taký darček 2000 eur. Dobre? Ako teda príspevok na to, aby ste tie ďalšie mesiace proste ľahšie prekonali. A ja ti ich teraz hneď zoberiem a odovzdám ich sestre, dobre? Ako tej staršej zodpovednej. Ja lenže fakt ďakujem za všetko. Že mám takých úžasných spolužiakov, kamarátov. Fakt veľká vďaka. A teraz pozor. Máme pre teba ešte jeden darček. Tu. My všetci, ako sme tu, žijeme len raz. Dneska je tu ďalší deň, hodá sa to party klub, relax. Hey, ho, hey, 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 hey. Whip, jojo, mix.
Zdravím všetkých ľudí, ktorí sa vedia baviť a užívať si svoj život. Úžasný, nečakala som nič z toho, ale úplne som z toho ani zďaleka nepredstavovala takto, že niekedy môžem oslaviť takto 18-ku, bolo to, určite na to nezabudnem. Krásne, premyslím do detailov, fakt, že samé prekvapenie. No by tu bola naša mamina, to nám tu chýba. Bojím sa o veľa vecí, ale nechcem si to pripúšťať proste. Som povedala, že idem bojovať a hotovo a nepripúšťam si také veci. Fakt, že chorý človek má len jedno poželanie a to zdravie.